naši priatelia, nakoľko sa nám opäť po roku blížia račianske hody, rady by sme vám ponúkli takú skvelú inšpiráciu na tradičný račiansky koláč, a to z dielne našej úžasnej, skvelej račianskej gazdinky pani Aničky Virflovej. Príjmete pozvanie? Áno, ďakujem. Vy ste úžasná. Tak môžeme ísť dovnútra? Môžeme. Tak poďte, nech sa páči. Pani Anka, to je úžasné, že ste nás opäť prijali do vašej pivničnej kuchyne. Tak nám prosím vás pekne povedzte, že čo budeme dnes chystať. Dneska budeme piesť osuchy. Jeden bude koprový, smetanový a dva budú ovocné. To znie úžasne. To je tradičný račiansky recept? Áno, tradičný račianske osuchy. Osuch. Tak, gazdinky, zoberte si pero, papier, pretože práve si povieme, čo budeme na tento recept potrebovať. No, máme preosiatú múku. Akú? Na jeden osuch môže byť tak 30 deko múky. Akej? Ja to pomiešam. Polovičku dám polohrubej, polovičku hladkej. A na také smetanové, keď niekto chce len smetanové osuchy, tam stačí 25 deko múky. Lebo smetanové osuchy musia byť tenučké. A ovocné už musia byť hrubšie, aby to ovoci tam sa na niečom držalo. Áno. Čiže ešte raz si to tu zopakujeme. Máme 90 deko múky. Mám tu polovičku hery. Áno. Nakrájané. Trochu soli a 1 lyžičku cukru. Teraz tu rozbijem 4 vajíčka. Pomôže vám? Môžeš. A tu spravíme kvások. Tu máme mlieko a cukr. A tu mám 1,5 kvasnic. Dneska ja už tým kvasnicám neviem prečo, ale už tie jedny kvasnice skoro na kilo múky je málo. Je málo. Takže ja už dám tých 1,5. Všetko je to, pani Anka, izbovej teploty, hej? Áno. Všetko. A toto je taká ľahká príprava? Zvládne to ľahká, veľmi ľahká hoci ktorá príprava. gazdinka. Tak ešte raz si pre všetkých vás opakujeme recept. Čo na to potrebujeme? Tu mám na 3 osuchy, na 3 plechy, 90 deko múky, pomiešame, polovičku polohrubej, polovičku hladkej, 4 vajíčka, pol hery, trošku soli, 1 lyžičku cukru a 3 lyžice oleja ešte sem dala. Aby to cesto Bolo také vláčne. dobre. Dobre. No, ideme na to, kočky moje. Vy ste úžasná. Môžeme? Áno. A toto tu na nemusí bublinkovať? Pane, už bublinkuje. Pane Bože, pomáhaj. Ja to najprv takto z ruku si to pomýšam a ešte bude málo mliečka. To vy už tak vidíte od oka, hej? Áno, jasné, že to je málo. A ešte sa spýtam, mlieko používate výlučne plnotučné? Nie, ale jaké dostanem. Jaké dostanete? Toto cesto musí byť riedke a ja, abych to vyliala na tie plechy. Ne husté cesto a capkať. To je gerheň. To je husté cesto. A to je úžasné, že vy nám hovoríte tie finty, ktoré by sme mali vedieť aj my a používať. Tu dáme kinút. A to zase mám plynia tu pustený, lebo aby mi to skôr nakyslo. Áno. Tak cestičko nám vykyslo za pol hodiny a ideme na to. Takže na vymastený plech, ktorý je dobre vymastený, ste práve rozliali cesto. Robíme 3 osuchy. Na prípravu smotanového osuchu s kôprom budeme potrebovať 4-krát smotanu, 14% pochuťkovú. Áno. Potom? Osoliť, aspoň malú lyžičku soli. Aspoň. Áno. A 4 žltka. A 4 žltka. Na každú smetanu 1 žltko. Dobre. No. A ideme teraz dať na tento osúšek, čo bude smetanový.
A preto robím 4, lebo toto dám tú smetanu, ale tá smetana nám uteče. Keď sa bude péciť, to nám uteče. Osúšek natreme smetanu a dáme navrch, polejeme s olejem. Aspoň 2 lyžičky. A dáme nakrájaný kopr. Už na hotový, upečený osúšek. Tak ideme na ovocné. Môže byť broskyňa, čo máme marhula, hruška. Ovocie si zvoľte ľubovoľne, ako chcete. Ano. My sme práve vybrali teda marhule, miesto popri miestu. A navrch idete dať strúhanku, ktorá je spojená s čím? Škorica. A cukor? Škorica, vanilkový cukor a olej. Ale takto, aby bola tmavá tá strúhanka. Teraz dáme na tento osúšek túto strúhanku. Teraz ešte prilepším. Dám tam oriešky. Aké ste dali vlašské? To sú normálne vlašské orechy. A čisté, alebo ste ich dávali s cukrom? Nie, len čisté. Teraz cukor. Aj 3-4 lyžice istotne. Pozerám, že dávate kryštálový, aby tak kryštálový. Tak zase aspoň 2, aj 3 lyžice oleja. Tak to vyzerá osúšek do trúby. Na prípravu ovocného posúcha v rámci náplne budeme potrebovať ľubovoľné ovocie. My sme použili marhule, zavárané, vodu sme zliali, šťavu, ale vy môžete použiť napríklad aj čerstvé. Ďalej sme tam použili strúhanku. Koľko asi približne? Taká 2 hrste a pomiešaná je tá strúhanka. S vanilkovým cukrom. Vanilkový cukr, olej, škorica a títo pomleté mandle. Pomleté mandle, jedno vrecko, 150 alebo 200 gramové. A povedzme si, prečo ide do tej strúhanky olej? Preto, že už potom navrch nemusím... Že to nepotrebujete toľko. Áno, už toľko oleja. Áno. Následne na to sme si zomleli vlašské orechy a použili sme ich ako jednu vrstvu. Koľko vlašských orechov ste dali? Tak tiež ale 2 hrste. 2 hrste. No. Bez cukru, bez všetkého. Áno. Potom ste dali cukor. Kryštálový cukor, aby chrupkal. A ešte na ten kryštálový cukor olej. Olej od oka, alebo 2 lyžice? Koľko som dala, ale 4. 4 lyžice. Vyzerá to fantasticky. A ideme si pripraviť teraz slivkový osuch. Teraz pozerám, že už ste pripravili slivkový osuch, lebo mali ste aj slivky zavárané. Ano. A už tu máme aj v mise aj mak. Čo tam je všetko? Len vanilka a praškový cukr pomiešaný. Juj, a ten mak, aby sa belal. Pani Anka, musím vám povedať, že fantasticky vyzeráte a tá energia, ktorú rozdávate, musím vás aj pochváliť. Veľa diváčiek nám píše. Áno, ale my by sme chceli vedieť, že aký je váš recept na elixír mladosti. Neviem. Pomodliť sa a pohyb. A pohyb? Jedávate aj vy takéto sladkosti, či to len všetko rozdávate? Ale takto kúšte, keď aj okoštujem, ale moc ne. Moc neholdujete sladkosti. Ja mám radšej ten smetanový. Áno, ale vyzeráte úžasne, úžasne. Musím teda prezradiť, že pani Anka bude mať tento rok 88 rokov a vyzerá naozaj úžasne. To není ani pravda. Pani Anička, ďakujeme vám veľmi pekne. Vy ste náš taký račiansky poklad a ďakujeme, že nás tak učíte a vzdelávate a že môžeme takéto dobré dobroty a koláče zachovávať aj pre ďalšie generácie. Nech sa mladí naučia a starí sa pominú. Ďakujeme vám. Tak pustíme sa do toho? Nech sa páči, dobrú chuť.